Jo, s vami je Dobyvateľ, no a ja vás vítam v mojom ďalšom videu z Fortniteu a dneska si ohodnotíme Fortnite crew ďalšie, takže jo, ideme na to. A, návšteva. Á, dobrý den. Ten má veľa životov. Tak som nepočítal. Ale aj tako si dám. Takže dobré. Len tak. Už tak. Takže tak. Jak sa taká malá celkom dobrá. Neviem teraz letá pikexa. Ten sa k nemu celkom hodí, takže to bude. Jo. Po výzorovo pre mňa nie je úplne najlepšia, ale jo. Celkom dobrá postava. Na tryhardenie by som povedal. Podám si snajpu. A takže... Jo. OK. Tak toto bolo pekne. A mám hneď aj doplnené hápka. Bum. Sa najskôr spraví to. Niekto obstreľuje. Páči. Takové medzi sebou vraždia. Nie. Tak nič. Vyskakujeme. Takže rep je dobrý. Jo, hodí sa k tejto postave. Škoda, že k tejto postave nedali aj nejaký padák. Jo, postava nevyzerá najhoršie. Jo. Takže asi tak. Zdrhám. Toto som nečakal. Ja. Kamikaze. Si robíte srandu. Nikde. Jo, to sú tie nové augmenty. Musím niečo dať. To veľmi nechcem.
Myslím, že by nemala ubrať ešte. Dobre. No tak obsadím to. Ja úplne nie som najlepší staviteľ, ale mi nevadí. Dobre. Au. Rýchlo. Au, to bolelo. Tak nič. On mal shotgunu. Ja proste nie. A tak nevadí, no. Nebola to zlá hra. Takže tomuto Fortnite crew dávam asi takých zase 9 z 10. Alebo, no hej, 9 z 10. Má pár chybičiek. Ale tak, aj tak je celkom dobrý. Jo, tak sa vidíme na budúce. Tak zatím zdar.